Zdravím vás, moji milí priaznivci. Dať alebo nedať si operovať vybočený palec? Na túto otázku vám nedám odpoveď. A prečo? Lebo rozhodnúť sa musíte sami. Ale vedzte, že pokiaľ si dáte operovať tento vybočený palec a neodstraníte tú pravú príčinu, tak sa vám to objaví znovu a znovu. A kde treba hľadať tú príčinu? No v štítnej žľaze. A čo konkrétne tam je, neviem vám odpovedať, preto, lebo tých možností je niekoľko. Tak, to bola informácia pre vás, možno užitočná, možno nie, uvidíte. Každopádne, ak chcete riešiť svoje zdravotné problémy pomocou stravy a byliniek, som tu pre vás. Telefónne číslo, cez ktoré sa môžete objednať na konzultáciu, je 0944 644 004 alebo mail hajnalka.tcm@gmail.com. Teším sa na vás, ahojte.